Pán Ježíš povedal, každý člověk se raz ocitne na raz cestí, keď sa musí rozhodnout, kterou cestou půjde, buď půjde pravo, alebo půjde vľavo. Nič mezi tým nie je možné. Vľavo vedie krásna diaľnica, na ktorej čaká Satan s košíkom plných jablk. Jablk preto, lebo používa ten istý trik, ako použil pri Adamovi a Eve, keď ich zviedol na hriech. Tie isté jablka, to sú pokušenia tohto sveta. Moc, sláva, peniaze a iná božstva, ktoré nás majú odviesť od pravého Boha. Pravo vedie úzká, kľukatá cestička, na ktorej je Eucharistia. Je to cesta do nebeského kráľovstva. Majte na pamäti, ak neprijímate Eucharistiu, prijímate Satanové jablka. Buď mňa budete nasledovať, alebo Satana. Keď padnete, vyznajte svoje hriechy a bude vám odpustené. Urobte všetko preto, aby vaša duša bola v stave milosti. Duša v stave milosti je ako rytier v brnení. Pokušiteľ je ako lukostrelec, ktorý vystreluje šípy. Tie sa od brnenia odrážajú, neubližia mu. Ale ak duša nie je v stave milosti, je to ten istý rytier, ale už bez brnenia. Každý šíp ho bolestivo zasiahne, ak sa čas nezadováži brnenie, usmrti ho. Preto Pán Ježiš dáva veľký dôraz na to, aby sme často chodili a vyznali svoje rieky v sviatosti zmierenia. Aby sme boli stále v stave milosti, lebo vtedy, ak sme v stave milosti, sme schopní aj prijímať milosti. Takto človek je ako vynaliezavý a si povie, keď som mladý, tak pôjdem na tú lákavejšiu cestu, na tú diaľnicu a potom, keď budem starý, tak sa vrátim na tú cestu pravo a tak si to napravím. Lenže Pán Ježiš upozorňuje na to a myslíte si, že keď Satan vás krmil celý život jablkami, že vás len tak ľahko pustí. To je veľmi, veľmi ťažké. Z tejto cesty sa už nedá veľmi dostať. Je to len veľmi, veľmi, veľmi nepatrné nádej, že sa to podarí. Pretože už budete mať zatvrdnuté srdcia.